A tiež stále chce, že by sme sa stretli. A kde si? Kde pán som, že videla, ja som nevidela. Ja s Joškom som bol pred mesiacom. Nie, Royal, musíš ísť po Kováckej, po Kováckej musíš ísť dole po Tesku. Nie, troška si Dále na pravej strane predposledný dom pred Tesku. Takéto malé markízy. Grand. Grand, hej. Takéto malé markízy sa ma dotknali. Koniec Madáš. A poď, lebo sú skoro všetci. Dobre, čau. Zasláková je pri stole. Grand Bristol? No, teológico sa Jumy a Už sa A ja som bol kedy na Nie, no ja už teraz budem. za pánom farárom. Sme im dali ultimátum. Ale Spielberg pôjde kameru. Lebo tam šlo je postavená vec, má starú Dneska už hodinka si kamery také. Ďuro, a Ty nemáš ani takú, ale hodinka hovoríš. Mám, tu je kamera. Reško, a potom Má takú istú.